trochu prší. Pamätám si, že keď sme tu v roku 2001 maturovali, počasie bolo krásne a slnečné a také sú aj moje spomienky na Biličku. Som Jan Šteňo a v tejto budove som strávil 8 formatívnych rokov, myslím, že od 93. do 2001. Ich spomienok je strašne veľa, s láskou na to spomínam. Ak by som mal menovať niektorých profesorov, tak určite s láskou spomíname na našeho prvého triedneho profesora, pána profesora Zaťoviča staršieho. Potom určite aj na pani profesorku Refoňovú, naša ďalšia potom triedna profesorka. A takisto si spomínam na pána profesora Kasalu, pána profesora Zaťoviča mladšieho, pána profesora Tedlu a tak ďalej a tak ďalej. Čo mi dala Bilička do života? Tak začnem vzdelaním. Z toho rozhodne, keďže som chodil na bilingválne gymnázium, čo sa ukázalo ako perfektné rozhodnutie, tak jazyková vybavenosť. Zúročil som to naozaj extrémne a stále zúročujem. Ale to najhlavnejšie, partia skvelých kamarátov. My sme stále celá trieda v kontakte a chalanská partia v veľmi intenzívnom kontakte. Stále sa stretávame, chodíme pravidelne každý rok aspoň raz na chatu, kde potom spomíname na Biličku. Niekedy by sa až zdalo, že to bol vrchol našich životov. Biličke by som do ďalších rokov zaželal, nech si zachová schopnosť samozrejme pripraviť mladých ľudí do života a aby bola naďalej miestom, kde sa budú študenti cítiť tak dobre, ako sme sa cítili my a nech tu vznikajú priateľstva na celý život. Dobre, Janko, už to zavri.